Bratia, sestry, podaj slavu Pánovi ešte. Halleluja! Je dobre dať slavu Pánovi. Amen. Tak, pastor David, ďakujem za pozvanie, veľmi si to vážim. Uvedomujem si, že je veľa pastorov v kresťanskej misii Immanuel, ktorí by tu dnes. Ja si to uvedomujem, preto si to vážim. A ďakujem pekne za pozvanie. Pozdravujem vás, bratia, sestry, z Popradu. Moja manželka mi osobne povedala, nech pozdravím celý zbor a nech ho požehnám, tak ja to robím, žehnám celý zbor pastora Boha posledného v mene Ježiša Krista. Amen. Takže let sme mali dobrý, no a potom aj ten povoz z letiska do Newportu bol tiež dobrý. Sláva Bohu. Takže ešte raz veľmi si to vážim, no a verím, že si v očakávaní na Božie slovo. Amen. Amen. Koľko ste tu v očakávaní na Božie slovo? Amen. Sláva Bohu. Sláva Pánovi. Pomodlím sa, alebo poprosím pastora Milana, keby mohol sa prísť pomodliť za mňa, možno potom ja za neho. Amen. Amen. Ďakujem ti, Pane, za túto nádobu, Pane. Ty si dobrý Boh, Halleluja, Oče, podené, Pane, pastora pastora Milana, Milana, na tomto mieste, Pane, ty si donášal Tvoje slovo, ktorý mal sa vežiť, Pane, polož si jeho ústa, Pane, do jazyk celú jeho bytosť, Pane, prehlasuj, Pane, nech pomazanie tečie znútra, Pane, von do srdca, Pane, lebo tak evangelium musí šíriť, Pane, od srdca k srdcu, Pane, toto žehname, Pane, aby Tvoja moc pomohla, aby dnes, Pane, to, čo vyjde z jeho úst, Pane, aby to prešlo do našho ducha, Pane, aby to prinášalo užitok 100-násobok, Pane. Toto žehnám mocno mene Ježiš. Amen. Amen. Amen, ďakujem. Sláva Pánovi. No dobre, takže téma tejto konferencie, keď som dobre čítal, je svátosť. Je tak? Svátosť. Vieš, že keď niekedy som si, keď ešte som nebol kresťan a som si predstavoval, keď niekto povedal nejaký svetec alebo svätý muž, tak som si vždy predstavoval nejakého výnimočného človeka, ktorý je zavretý niekde v kláštore, izolovaný od všetkého. Proste tam sa modlí, tam sa postí, tam číta Božie slovo a proste je oddelený od všetkého. A keď takýto človek zomrie, tak zase iný svetec po čase ho prehlási za svätého. Tak som tomu niekedy chápal. Tak to niekedy vyučovali, hej, niekde inde. Ale my vieme, že Božie slovo hovorí v liste Efeským, že ešte pred stvorením sveta si nás Boh vyvolil v Kristovi, aby sme boli akí? Svatí a bezúhonní pred ním. Amen. Čiže nie až potom, ale ešte prv, než si sa narodil, Boh už mal s tebou plán, Boh už vedel, že príde Syn Ježiš Kristus a On urobí to, že ty sa staneš svätým. Svätým. Amen. A ďalej na inom mieste je napísané, že to je Božia vôľa, vaše posvätenie. Je tak? A v liste Petra, takisto aj v Starom zákone, je napísané, že buďte svätí, lebo i ja som svätý. Takže nie je svätý až vtedy, keď budeš v nebi, vtedy už nemusíš byť svätý, lebo tam je už každý svätý. Amen. Tu, na tomto svete, v tomto živote potrebuješ sa oddelovať, potrebuješ sa posväcovať svoj život pre Pána, aby si tam raz vošiel do jeho radosti. Amen. Dokonca v liste Petra sa píše, že buďte svätí v celom svojom počínaní, čiže vo všetkej, v každej oblasti. Jazyk tvoj má byť posvätený, reč proste, spôsob života, charakter, všetko má byť posväcované. Amen. Amen. Sláva Bohu. Veríš tomu, že tak je to? Sláva Bohu. Dobre, dneska chcem hovorí o jednom Božom služobníkovi a ten Boží služobník sa volá Abraham. Povedz so mnou Abraham. On sa volal Abraham, ale potom sa volal Abraham. A vieš, keď pozorne študuješ
život a spôsob života Abraháma, tak ten ťa dovedie až ku Kristovi. Amen. Amen? Veríš so mnou? Vieš, keď Pán Ježiš bol v konfrontácii so židovskými vodcami v 8. kapitole Evanjelia Jána, tak hovorím toto tu. Abraham očakával, alebo radoval sa, že uvidí môj deň, i videl a radoval sa. Aký to bol deň? Predstav si, Abraham je na zemi, Boh ho skúša, prichádza obetovať Izáka a predstav si, že Pán Ježiš ešte není na zemi, ale je s Otcom v nebi a oni sledujú toto všetko, čo sa deje na zemi. A vieš, kedy prežil tú najväčšiu radosť Abraham? Viete, kedy to bolo? Ja som presvedčený, že to bolo vtedy. Keď Boh ho zastavil a povedal, nie, neobetuj mi Izáka, vtedy sa Abraham rozhliadol a čo uvidel? Uvidel barana v húšťave, zachyteného za rohy a obetoval ho ako Bohu príjemnú obeť. Halleluja. To bola najväčšia radosť. A vieš, toto všetko videl Pán Ježiš, videl Otec a Pán Ježiš vedel, že prichádza čas a to nebude ten barán v húšťave, ale on bude tým baránkom obetovaným za hriech sveta. Preto Ján Krstiteľ povedal, aj hľa baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. On bol obeťou zmierenia za tvoj a môj hriech. Preto je dobré študovať život Abrahama. Dneska pôjdeme trošku o Abrahamovi, sa budeme zdieľať. Dobre? Tak môžeme si nalistovať, ak máš Bibliu. Prvá Mojžišova, 12. kapitola, verši 1 až 4. Prvá Mojžišova, 12. kapitola, verš 1 a 4. A tu Boh povoláva Abrahama. A moja téma je taká, keď začnem čítať. Vykroč, vykričník, výjdi, vykričník a oddiel sa. Amen. Amen. Vykroč, lebo ak nevykročíš, tak sa nemôžeš oddeliť. Amen. Musíš výjsť, aby si sa od niečoho oddelil. Amen. Tak, ako vyšiel Abraham. Predtým sa volal Abraham. Ale môžeme mu hovoriť Abraham, lebo rozumieme. Amen. Dobre, tak tu sa píše, tu Boh povoláva Abrahama a hovorí. Hospodin riekol Abrahamovi, vyjdi zo svojej krajiny, zo svojho príbuzenstva i z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím ťa veľkým národom, požehnám ťa a tvoje meno zvelebím tak, že sa staneš požehnaním. Žehnať budem tým, čo teba žehnajú, preklejem toho, čo tebe zlorečí a v tebe budú požehnané všetky čelade zemi. Vtedy Abraham odišiel, ako mu prikázal Hospodin. Pozri, hneď reaguje Abraham. Čiže ešte raz, vtedy Abraham odišiel, ako mu prikázal Hospodin. Šiel s ním aj Lot. Abraham mal 75 rokov, keď vyšiel z Cháránu. Amen. Tu som dostal. Amen. Takže pozri, Abraham je 75 ročný. 75 rokov žije niekde v krajine. Vieš, jeho otec Terach, keby sme šli do 11. kapitole, tak je napísané, že jeho príbuzenstvo, jeho rodina, Terach so svojimi synmi, so svojou rodinou, žili v Mezopotamii, v Chaldejskom Úri a prišiel čas a ten jeho otec vyšiel a mal putovať do Kanánu, ale on nedošiel do Kanánu, on došiel do mesta, do krajiny Chárán a tam je napísané, že tam sa usadili a tam žili. A teraz preskočím, Jozua o nich píše toto tu. Jozua 24.2. A sa vrátime tu. Čiže kniha Jozua, 24. kapitola, verš 2. Tu sa píše. Prehovoril Jozua ku všetkému ľudu. Takto hovorí Hospodin Boh Izraela.
Vaši otcovia Terach, otec Abrahamov a Noachov, bývali kedysi za veľriekou a slúžili iným bohom. Povedz mnou, slúžili iným bohom. Čiže kde žil Abraham, kde žila jeho rodina, v akej krajine žili, a nie že len v akej krajine žili, ale komu slúžili. Amen. Proste celá rodina, celé príbuzenstvo, 75 rokov mal Abraham a oni slúžia iným bohom. Inými slovami, oni žijú v modloslužbe. Toto bolo pre nich prirodzené. Uctievali iných bohov, možno boha mesiaca, určite tam bol nejaký okultizmus, čarodejníctvo. A Abraham žil v tomto prostredí s celou svojou rodinou 75 rokov. Viete si to predstaviť? Viete si to predstaviť? A teraz prichádza čas a Boh povoláva Abrahama a hovorí toto tu. Ešte raz. Len prvý verš. 1. Mojžišova 12. kapitola. Ešte raz prečítame. Prvý verš. Hospodin riekol Abrahamovi: vyjdi zo svojej krajiny, zo svojho príbuzenstva i z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukáže. Skade mal výjsť Abraham? Inými slovami, vyjdi, znamená odtiaľ sa. Žil si niekde, bol si niekde, ale teraz ja ťa povolávam, aby si vyšiel, vykročil do krajiny, ktorú ti ukážem. Neviem, či si viete predstaviť, aké to muselo byť nielen ťažké pre Abrahama, ale aj pre celú jeho rodinu. Vieš, máš určitý spôsob života. Žiješ v týchto veciach dlhé doby. Máš proste svoje veci, tradície a teraz Boh prichádza a vyberá Abrahama zo svojej rodiny, zo svojej krajiny, z jeho rodiny a z toho svojho otca a hovorí: oddiel sa, je čas, aby si sa oddelil. Viete si predstaviť, aké to muselo byť ťažké, keď prišiel Abraham k otcovi a povedal: proste odchádzam z domu. Viete si predstaviť, aké to muselo byť? Lebo oni žili v modloslužbe. Abraham počúva živého Boha, počul Boží hlas, je napísané, že vyšiel. Ale chcem, aby si videl, že čo to muselo byť v jeho rodine vtedy. Ako musel reagovať jeho otec. Ako musela reagovať jeho rodina. Viete si to predstaviť? A vieš, Abraham, vyšiel telesne. On musel vyjsť telesne a vedel, že už na toto miesto sa nikdy nevráti. Amen. Proste vyšiel zo starého spôsobu života. Vyšiel zo zaužívaného spôsobu, lebo Boh ho oddelil pre seba, povolal ho pre seba. Aby naplnil Božiu voľu. A vieš, Abraham vyšiel fyzicky, ale keď sa hovorí o Abrahamovi, že je pravotec viery, takže ty a ja sme takisto potomstvom Abrahamovým a keď Boh povoláva Abrahama, takisto povolal aj teba, aj mňa, aby si sa oddelil, aby si vyšiel, vykročil do krajiny, o ktorej ti on povie. Amen. Čiže nezostaneš v starom živote, nezostávaš v starých tradíciách, nezostávaš v návykoch, ale prichádza čas a potrebuješ sa oddeliť. Amen. Abraham sa oddelil fyzicky, ale ty sa nepotrebuješ už oddeliť fyzicky. Ty môžeš byť, počúvajte, bývate tu v Newporte, dobre sa tu žije. Sláva Bohu. Ty nemusíš vyjsť ako Abraham, že odídeš z Newportu niekde inde, do Portugalska, alebo kde nie. Ty zostaneš tu, ale čo Božie slovo hovorí? Že ty potrebuješ sa oddeliť pre Neho od niečoho pre Neho. Amen. Toto hovorí Božie slovo. Potrebuješ sa oddeliť od starých vecí, od starých návykov, od starých zvykov. Viete, aké to muselo byť ťažké? Ja si viem predstaviť, ako teraz hovorí, čo ty, kde ty chceš ísť, synu? Však tu s nami žiješ. Krajina je plodná proste. Príbuzenstvo máme. Tu si v dome mojom. Máš všetko. Všetko máš. Kde ty chceš ísť? Kde ty chceš ísť?
Možno mu povedal, ty zradca jeden, kde chceš ísť? Zradca. Viete, môžem niečo povedať? Viete, keď som sa stal kresťanom, lebo aj ja som býval v takom to príbuzenstve, ako bol Abraham. Aj my sme slúžili modloslužbe, hoci sme chodili do kostola, mali sme náboženské zvyky, nejaké proste rituály. Ale Boh prišiel čas a povedal, vyjdi odtiaľ. Vyjdi odtiaľ. Amen, amen. Ja ťa už nechcem, aby si tam bol. Ja nechcem, aby si tam proste, kde si zabachal. Ja chcem, aby si ložil, aby si išiel. Tam, kde ťa ja pošlem. A viete, kde ma Boh poslal? Do Rímskeho zboru. To ja nechápem, ale tak to bolo. A viete, čo sa stalo? Keď sa to dozvedeli moje sestry. A že kde chodím? Tak proste... Poviem to doslova tak, ako mi sestra povedala, verím, že sa neurazíš. Amen. A mi hovorí, keď sa dozvedela, kde som začal chodiť, že som opustil vieru. Viete, väčšinou ľudia, keď sa oddeliš, hovoria, ty si zradca, opustil si vieru, opustil si systém, náboženstvo, ty zradca, ale ty nie si zradca, ty len ideš za Bohom. Amen. Vieš, a moja sestra hovorí, prepáčte teraz, no kto ťa poslal do tým cigánom? A ja hovorím, no Boh. Začala sa smiať, Boh ťa poslal. A ja, no vidíš, ty to nevieš, máš tmu, ale Boh ma vybral. Aj keď to ma bolo dobre, aj keď to, ale čo z toho, keď tam bola temnota? Boh aj teba vybral z temnoty do svetla. Halleluja. Počúvaj, z moci, nielen z tmy, ale z moci tmy. A preniesol ťa do kráľovstva svojho milovaného syna Ježiša Krista. Amen. Tak ty, takisto aj Abraham, aj ja a všetci už máme byť iní. Povedz so mnou, iní. Iný. Si iný? Teraz si na otázku, si iný? Viete, keď som chodil do práce a moji kolegovia sa dozvedeli proste, kde chodím, tak tiež začali, no toto je zradca, zradil vieru, toto, chodil len tým robom, lebo len peniaze chce, prišiel tam pre peniaze, viete, ale ja som nešiel pre peniaze. Proste, ja neviem prečo, ale Boh vie, On ma vybral a dal ma dneska tu na toto miesto, že ti slúžim, aby som ťa povzbudil, že nezostávaj v tých veciach, kde nemáš byť. Oddiel sa pre Božie kráľovstvo, posvetuj svoj život dennodenne. Halleluja. Boha. Amen. Takže vyjdi zo svojej krajiny. Viete, je to ťažké, trošku si niečo povieme. Vieš, predstav si, že si v krajine, robíš nejakom podniku, máš dobrú prácu proste, si dobre založený, finančne, zarábaš dobre. Ale je tam len jedna skulinka. Možno sú tam nejaké nečistoty, možno sú tam nejaké podvody, čo ty na to? Čo ty na to? A vieš, Boh nehovorí, že aby si ty opustil to dobré zamestnanie. Boh nehovorí, aby si opustil tú dobrú krajinu, oplývajúcu mliekom a medom. Boh ti hovorí, aby si sa oddelil pre Neho, aby si sa posvetoval, aby si sa oddeloval od praktik, ktoré nesúvisia s Božou voľou. Amen. Viete, ja som robil elektrika a vtedy v mojom čase, keď som proste všetci krádli tam zásuvky, káble, vypínače, no tak keď všetci to robia, tak aj ja som zbral, nie? Môj švagor vtedy stával, no tak som mu, dúfam, že ma ešte za to netoká. No. Stával, ja som mu nanosil káble na celý dom, zásuvky, vypínače, všetko. Ale viete čo, toto nebolo správne. Nebolo správne, to bol podvod. To bola krádež, to bolo klamstvo. Amen. Chápeš, rozumieš? Amen. A viete, keď som sa stal kresťan, keď som miloval Boha, milujem Boha, ale na začiatkoch, ja keď som prišiel z obchodu a ja si vždy skontrolujem bloček. A tak som vyťahol bloček, pozerám, čo som nakúpil a teraz na bločku som uvidel, že tam je, jak sa to volá, bujon. Povedz si bujon. A som išiel variť guľaš. Viete, čo to so mnou robilo? A som videl, že není na bločku bujon. Viete, čo som robil? Idem do obchodu, pani predavačka, ten bujon ste mi nezarátali.
Ona sa kúkala, že bujon, ale ja viem, prečo som to hovoril. Hallelujah. Lebo som bol v Kauflande, vedro pomarančov mali za 3 € vtedy, alebo koľko, neviem. No a viete, v košíku tom veľkom bol na spodku, tak vyšiel som, pozerám na bloček, zás mi nezaučtovala. Čo teraz s tými pomarančami? Viete, čo som urobil? Išiel som tam, ešte zabudol ste tie pomaranče napokovať. Vieš, prečo to hovorí? Počúvaj, toto je niečo, čo naozaj je príjemnou voňou pre tvoju a môjho. Hallelujah. Amen. Možno povieš, že to pomaranče však vypohnili. Áno, oni vypohnili. Ale pozri, čo to vo mne bolo. Amen. Oddelenie pre Pána. Nechcem pomaranče, za ktoré som nezaplatil. Nechcem ani bujon mali, za ktoré som nezaplatil. A nebola to moja chyba. Predavačka, ale som išiel. Prečo? Lebo som oddelil sa pre Boha. Si oddelený pre Boha? Teraz dobre, tak teraz vyjdi zo svojho príbuzenstva. No, aké máme príbuzenstvo? Čo patrí k príbuzenstvu? Bratranci, sesternice, nie? Keď niekedy ako sme žili? Zábavy, svadby, bašavé, proste, alkohol tiekol potokom, cigarety, všetko možné. Preklinanie potom, keď človek si vypil, tak preklínal, nadával, hrešil. Je tak? Tak sme žili. A počúvaj, teraz, keď som sa stal kresťanom a počúvaj, ešte som nikdy to nezažil, ale si pamätám, neviem, či Milan pastor si pamätá, bol som na jednej svadbe, už na kresťanskej svadbe vo Vikartovciach a myslím, že sa vtedy vydávala Alžbetka z Kolomanu. A vieš si, pamätáš? A vieš si predstaviť, že na rómskej svadbe bez alkoholu. Myslíš, že tá rodina s tým bola v poriadku? Určite nie. Ale títo ľudia, ktorí milovali Pána, ktorí sa oddelili pre Neho, tak nepozerali na príbuzenstvo, ale si povedali, že nie. Amen. Toto bude tak. Amen. My sa oddelili pre Pána. Amen. A viete Amen. čo? Na tej svadbe boli policajti a normálne boli šokovaní, že na rómskej svadbe nie je alkohol. A ľudia sa krásne bavia. Sláva Bohu, nie? Hallelujah. Vieš sa baviť bez alkoholu? Amen. Vieš sa radovať? Aleluja. Raduj sa Pánovi, dá ti, po čom ti srdce túži. Keď si sa vedel radovať tak, vieš sa radovať aj v Pánovi dnes? Vieš sa oddeliť? Vieš, to je ťažké. Aj môj syn mal svadbu a tiež proste nebolo alkohol a nebolo to dobre pre rodinu, vieš, lebo proste boli zachmúrení, že tam nie je alkohol. Ale možno Pavol si bol, neviem, či si nebol. Ale viete, chápete, o čom hovorím? Oddelte sa. Toto hovorím. Vyjdi z krajiny, vyjdi zo svojho príbuzenstva, i z domu svojho otca, lebo ťa chcem pre seba. Oddeliť sa pre veci, posvedzovať sa. Ja viem, že je to niekedy ťažké. Vieš, niekedy padneš aj ty a ja. A nech mi nikto nehovorí, že nepadne, ale to, vieš, a niekedy, keď padneš, ak si kresťan, tak vieš, že si padol, ale vieš, že v tom nezostaneš, lebo vieš, že potrebuješ s tým výjsť. Potrebuješ sa priznať hlavne Bohu. Potrebuješ činiť pokanie, potrebuješ povedať, Bože, odpust. Áno, stará prirodzenosť, trošku o mne niečo vybuchlo, padol som, ale odpust mi. Nechcem takto žiť, ako som žil. Chcem žiť pre teba. Chcem žiť svätý život. Chcem žiť posvetený život vo všetkom. Božie slovo hovorí vo všetkom. V každom vašom ponímaní alebo čo robíte, buďte svätí. Sme svätí? Môžem prečítať pár veršov, v čom máme byť svätí? Amen. Akú máme reč? Akú máme reč? No počúvaj, pár veršov prečítam, dobre? Myslím, že to je Kološanom 4.6. Kološanom 4.6. Len pár veršov tam, dobre? Počúvaj, tu sa píše. Vaša reč
Niekde povedz so mnou vždy. Vždy, milá, ducha plná, aby ste vedeli, ako máte každému odpovedať. Amen. Teraz sa skúmaj. Ako jednáš? Čo vychádza z tvojich úst? Je to reč ducha plná? Je to reč, ktorá vie obohatiť? Aká reč vychádza? Lebo keď tu čítam, tak tu sa píše, že vaša reč nech je vždy ducha plná. No už sme tu. Ako rozprávame? Ako rozprávaš? Ešte Efeským 4.29. Myslím, že to je tam. List Efeským 4.29. Počúvaj. Povedz so mnou nejaké. Nie, že nejaké slovo môže vyjsť, ale nejaké. Dobre, počkaj. Nejaké mrzké slovo nech vám nevychádza z úst, ale len dobré, aby budovalo, kde treba a poslucháčom prinášalo požehnanie. Teraz, aké reči vychádzajú z našich úst? Aké? Keď tu čítam, že nejaké mrzké slovo. Ľudia Boží, koľký hrešite, nadávate ešte. A ja nehovorím, že sa to nestane, veď niekto ťa tak vypukneš. Ale tu si čítam, že máme sa kontrolovať. Otier svoj jazyk. Otier ho pre Pána. Veď z toho istého prameňa nemôže tiesť zároveň aj horká, aj sladká voda. Aká voda vychádza z našich úst? Buduje alebo nebuduje? Ste tu? Amen, amen. Takže si oddelený, si už svatý, nie svatý si tam, ale svatý si už tu, na tejto zemi, posvecuješ sa, oddeluješ sa pre Pána svojim životom vo všetkom, čo konáš, máš sa oddelovať pre Pána, je tak? A vieš, ak to budeš robiť, tak to nie je ľahké. To nebude ľahké v živote. Nie. Možno budeš, vieš, ako nám začali potom hovoriť, keď sme konali službu, a tak to sú sektári, tí haleluja, toto všetko robia. Hovorili vám tak niekedy? A prečo vám hovorili tam? Bo ste sa oddelili. Je tak? Je tak? No a pozri, Pán Ježiš hovorí, keď mňa prenasledovali, budú aj vás. Keď mňa nenávideli, budú aj vás. Keď striehli na moje slovo, budú aj na vaše. To hovorí Pán Ježiš, je tak? Ale počúvaj. To ťa nemá nejak zablokovať alebo zastaviť. Lebo ak ty začal si žiť svatý život, naozaj si oddelený pre Pána, tak prídu skúšky. Prídu prekážky do tvojho života. Možno budeš nenávidený v svojej najbližšej rodine. Si tu? Amen. Keď som ja niekedy pil, a keď som bol v tom starom spôsobe, tak keď moje sestry proste počuli, kde som, a viete, robil som zlé veci, teraz sa stanem s kresťanom a moje sestry idú za mojou mamou a hovorí, tá už nehovoria, že to ten náš brat, ale to ten váš syn. Je taký. Počúvaj, to ja prestanem robiť zlé veci a vtedy som zlý. Vtedy som zlý. Ale vidíš, v očiach ľudí, v očiach príbuzných, budeš taký. Budeš nenávidený, budeš vysmievaný, budeš zlorečený. Ale Božie slovo hovorí, blahoslavení ste, keď vás ľudia hanobia pre moje meno, lebo práve duch slávy spočíva na vás. Kedy? Ale čo je to za sláva, keď vás bijú, že zle robíte? To sa píše v Petrovi. Čože je to za sláva, keď vás bijú preto, že zle robíte? Keď však dobre robíte a vytrváte v tom, to je milé Bohu.
Amen. Amen. Je to Hallelujah. ťažké niekedy, nie? Ale počúvaj, ľudia musia vidieť, že si kresťan a že nežiješ tým istým spôsobom, ako si žil dovtedy. Abraham žil starým spôsobom 75 rokov. A keď vyšiel von, tak pozri, jeho priorita, keď putoval po krajine, po úsekoch, jeho prioritou vždy bolo to, že postavil najprv oltár Bohu. Amen. Všade, kde prišiel, postavil, čo to znamená postavil oltár Bohu? Všade, kde prišiel, na každé územie, jeho prioritou bol Boh. Kto a čo je tvojou a mojou prioritou? Vieš, my máme veľa priorit a je to dobré. Potrebuješ chodiť do práce, potrebuješ zarábať, potrebuješ živiť rodinu, to je všetko dobré. Ale tvojou a mojou prioritou na prvom mieste je Boh. Amen. On hovorí, hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude pridané. Čo sa zháňate za tým, čo sa poháňa schádzajú? Veď ja viem, čo vy potrebujete. Amen. Takže nehovorí, že nehľadaj niečo, ale hovorí, hľadaj najprv kráľovstvo Božie. Oddeluj sa najprv pre Pána. Vieš, a dneska ja to chápem. V tomto svete je to ťažké. Ale nie je nemožné. Je ťažké, ale nie je nemožné. Je tak? A ľudia potrebujú vidieť, viete, neviem, či ste si všimli, možno ani nevieš, ale si sledovaný a pozorovaný. Amen. Ľudia ťa pozorujú, diabol ťa pozoruje, no aj tvoj Boh ťa pozoruje. Aj tvoj Boh ťa pozoruje. Vieš, že raz išiel taký otecko so synom cez pole večer, noc bola. A išli cez pole a na tom poli bolo plno melónov, červených, zrelých. A tak idú cez pole, ten otec sa obzrel na jednu stranu, na druhú, dobre dozadu. A či takto, hej, obzrel sa a nevidel nikoho. Odrhol ten melón a išiel ďalej s tým synom. A ten syn mu hovorí, otecko, ty si sa pozrel tam, ale pozrel si sa aj tam. Pozrel si sa aj tam. Vidíš? A možno si povieš, ale to nikto ma nevidí. Nikto ma nevidí. Stávaš možno nejaký altánok a povieš si, dobre, tak za 8 hranolov zaplatím, a 2 zoberiem. Za 2 nie. Lebo to tak robia všetci. No ale to nie je pre Božie. To nie je už Božie. Amen. Nie je už Božie. Čokoľvek robíte s tým všetko Pánom. Amen. Ste dve nechcem bolo slúžiť? Neviem, je čas. Takže máte sa dobre? Amen. Vyšli, počúvajte, bývate tu, hej? Bývate tu v Newporte. Je to dobrý život. A oddelujeme sa pre Pána? Povedz. Oddeluješ sa pre Pána? Máš príbuzenstvo? To je dobré. Sestranice, bratranci, oslavy, všetko. Oddeluješ sa pre Pána? Hosprídeš s tým? Ale to nevadí, to raz nevadí. To je jedna oslava. No, už nie si oddelený pre Pána. Už nie si. V liste, myslím, Filipským apoštol Pavol hovorí, a vy sa javíte v tomto skazenom svete ako jasné hviezdy vo vesmíre. Vidíš tam tú odlišnosť? Videl si už jasnú hviezdu? No a tou hviezdou máš byť aj ja. Jasnou. Oddelenou pre Pána. Posvecovať svoj život jednodenne. Je tak? Potrebujem to robiť. Súhlasíš? Vieš, ešte raz, ťažké je oddeliť sa od rodiny. Je to ťažké. Budeš nenávidený. Neviem, ak ste tu, ak ste naozaj oddelení, tak dáš mi isto za pravdu, že si v takom ako keby proste si nenávidený. Dávajú ti to jasne najavo. Je tak? Ale počúvaj, chcem sa ťa opýtať. Čo má spoločné svetlo s mou Bohom? Čo má spoločné?
Čo ste ticho? Povedz nič. Nič. Vieš, keď pôjdeš do Genesis, na začiatku je napísané, že Boh oddelil svetlo, oddelil. Čiže tu bolo svetlo, tu bola tma, medzi tým nebolo nič a povedal, je to dobré. Amen. Je to dobré. A to mi ukazuje, že sú iba dve cesty. Jedna je úzka cesta, ktorá má úzkú branu, jedna je široká cesta a má širokú branu. A málo je tých, ktorí kráčajú po úzkej ceste a vchádzajú do úzkej brany. To hovorí Božie slovo. Si tam zahrnutý? Si v tom malé? Alebo si ty a ja na širokej ceste? Kde si? Úzka cesta, vieš, kde vedie? Do Božieho kráľovstva. A široká? To zahrnutie. Žiaľ, tak hovorí Božie slovo. Je tak? Dobre, prečítame si pár veršov. 2 Korinským 6, 14-17. Druhý list Korinským, 6. kapitola, verš 14 až 18. A možno tieto verše poznáme. Počúvaj, to sa píše. Neťahajte cudzie jarmo s neveriacimi, lebo čo má spravodlivosť spoločné s nepravosťou? No povedz mi, čo má spoločné? Nič, nie? Nič. Spravodlivosť s nepravosťou. Alebo aké spoločenstvo svetla s tmou? Teraz sme si povedali, že proste to nie je. Aká schoda medzi Kristom a Beliálom? Alebo aký podiel veriaceho s neveriacím? Aké spojenie medzi chrámom a modlami? A teraz počúvaj, čo to hovorí Pavol. A my sme predsa chrám Boha živého, ako povedal Boh. Prebývať budem v nich, prechádzať sa a budem im Bohom a oni mi budú ľudom. Preto vyjdite spomedzi nich a oddelte sa, hovorí Pán, nečistého sa nedotýkajte a ja vás príjmem, budem vám otcom a vy budete mi synmi a dcérami, hovorí Všemohúci Pán. Počuješ? Toto by malo platiť pre nás. Je tak? A na začiatku sme čítali, že Boh povolal Abraháma a hovorí mu, vyjdi zo svojej krajiny, vyjdi zo svojho príbuzenstva a vyjdi z domu svojho otca. Viete, aj v dobe svojho otca sme mali isté rituály, tak? Sme mali istý systém. Je tak? Napríklad ja si pamätám, keď už akože sme boli kresťania náboženskí, a keď sa niečo stalo mojej sestre alebo niekomu v rodine, tak keď aj sme boli kresťania, tá moja mama chytro zavolala jednu tietu, lebo v jednej cerke bolo, viete, z očí, viete, čo to je z očí. Tak ona prišla a viete, tam hádala tie uhlíky, tam v ohni, vyberala tie uhlíky, dačo tam čarovala. A viete, čo sa stalo? A naozaj tej mojej sestre bolo lepšie. Ale to bol zápis. Chápeš to? Z toho potreboval sme činiť pokánie naozaj. Lebo to nebol Boh. Nebol za tým Boh. Chápete? A vieš, on tu hovorí, vyjdi zo svojho príbuzenstva, a tu sme čítali, že on zobral so sebou Lóta. A Boh mu nekázal, aby zobral Lóta. On hovorí, vyjdi. Kto bol Lót? Nebol to jeho príbuzný? No bol to jeho synovec, lebo Lótov otec zomrel, a tak Abraham možno zo súci toho zobral, lebo mu nekázal, aby ho zobral. Lenže on stejne ho zobral, a vieš čo? A narobil mu veľa problémov. Veľa problémov mu narobilo. A je napísané potom, poprosím, alebo chváliš nebude? Pôjdeš hneď? Poprosím chválič. A vieš, Lót mu narobil veľa problémov.
sme čítali, že Boh mu hovorí, vyjdi z príbuzenstva, z krajiny, z domu svojho otca, do krajiny, ktorú ti ukážem. Viete, kedy mu Boh ukázal tú krajinu? Keď sa od neho odlúčil Lot. Kým s ním bol Lot, Boh mlčal. Boh mlčal. Ale keď sa od neho odlúčil Lot, vtedy Boh k nemu prehovoril a hovorí, prejdi si krajinu tam a všetko, čo vidíš, bude tvoje, požehnám ťa. Ešte keď je to ťažké, naozaj ja to chápem. A ja nechcem, ani ti nekážem, aby si sa oddelil fyzicky. Nie, ty zostaň doma. Ty máš mať službu doma. Ty máš byť svetlom doma. Je tak? Ty a ja, všetci. Ľudia potrebujú vidieť svetlo. Lebo sú v tme. A Božie slovo hovorí, to svetlo svieti v tme a tma ho nepohltila. A hovorí, vy ste tým svetlom. Ty a ja som svetlo. Je to pravda? Si svetlo? Koľko ste svetlom? Amen. Hovorím ti, budeš nenávidený, budeš opovrhovaný, budeš vysmievaný, budeš ponižovaný, budú ťa urážať. Ale Boh slávy, Duch Boží spočíva na tvojom živote. A hovorí, kto vytrvá do konca, ten bude spasený. Vytrváš? Prejdeš cez tieto veci? Mal by si. Sám neprejdeš. Sám neprejdeš. Ale ty nie si sám. Ty už nie si sám. Ty si chrám pre živého Boha. Nie nejakého mŕtvého, ale živého Boha. Živý Boh prebýva v tebe. Nie si sám. Koľko ľudí hovorí, ja som tak sám opustený. Tak vidíš, si oklamaný, lebo nikdy nie si sám. Ježiš hovorí, budem s tebou až do konca života. Do svojich dlaní som si ťa vydil. Aj napovolal som ťa tvojim menom, môj syn ty. To hovorí Božie slovo. Prijímaš to? Prijal si to už niekedy, keď si sa cítil sám? Keď si sa cítil opustený? Nech ti vtedy Duch Boží zasvieti, že nie si sám. Amen. Si milovaný syn a dcera živého Boha. Keby ťa aj preklínali, nadávali, ja neviem čo, keby si stal aj medzi podliakmi, aj kdekoľvek, musia poznať, že bol tam prorok. Musia poznať, že to zaznelo slovo Božie. Ľudia musia poznať a počuť pravdu. Prečo pravdu? Lebo je pravda oslobodí. A poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Ste tu? Takže nejdem ďalej, to je celé. Takže ešte raz. Vyjdi zo svojho príbuzenstva, oddiel sa od vecí, ktorých si možno. Oddiel sa od krajiny, v práci, možno niekde sú tam, nejaké skuliny sú tam. V dome svojho otca možno sú tam nejaké skuliny. A ty a ja máš úlohu oddeliť sa, posvetiť sa pre Pána. Aby Pán mohol byť vyčnievať, aby Pán sa mohol oslavovať a dokazovať. Je tak? Je to ťažké? Je, ale ešte raz opakujem, nie je to nemožné, lebo všetko je možné tomu, kto verí. Apoštol Pavol hovorí, mne žiť je Kristus a zomrieť zisk. Halleluja. Môže byť aj hladný, môže byť aj sytý, ale všetko vládnem v Kristovi, ktorý mňa posilňuje. Všetko zvládaš v Kristovi. Ak žije v tebe, ak ty si v ňom, ak jeho slovo je v tebe, a ty si v ňom. Ja verím tomu, že sa to dá zvládnuť. Aj v terajšej dobe, keď je doba čoraz horšia, keď Božie slovo hovorí, že nepravosť vrcholí a láska chladne, a to sa deje. Tu trošku sme sa rozprávali s pastorom a my len trošku naznačili, že čo aký svet je vonku, a to je pravda. Ale ty si preto kresťan, že si svetlom sveta. Preto. Nemáš splínuť. Nie je to ťažké. A zopakujem, nie nemožné. Je tak Pavol? Alebo Pavel? Rád ťa vidí. Dobre, tak to je celé, bratia a sestry. Nejdem ďalej. Neviem, David, mám pozvať pastora, alebo... Tak toľko som mal na srdci. Koľko ste prijali niečo z Božieho slova? Vyhni ruku. Amen, amen. Budeš za to zodpovedný. Tak to hodíme doma v Poprade.
Amen. Pastor, poď poslúžiť. Ďakujem vám za čas. Halleluja, daj Bohu slávu. Boh je dobrý. Amen. Milosť na veky. Som veľmi vďačný, že tu dnes môžem byť pastor, vážim si to. A naozaj my si neviete predstaviť, akého pastora Boh vám tu dal. On nie je len pastor, je aj pre mňa aj učiteľ a zároveň už teraz chodí v tomto pomazaní aj v apoštolskom úrade, lebo zaklada zbory a verím tomu, že bude mať tú pečlenú službu. A Boh mu dá rozšíriť sa, tomu verím. Vieš, ale je veľmi dôležité, aby tento čas sme využili tak, ako pastor dneska hovoril. Ja verím, že dnes tvoje srdce je otvorené a že máš miesto. Ja neviem, na koľkokrát to budem slúžiť, lebo mám tu slúžiť 4-krát. 4-krát. Veľmi rád tu chodím, pastora. Šínes. Oddychujem tu. Šínes. Ale sláva Bohu, verím tomu, že dnes Duch Svätý bude konať. Amen, amen. Viete, je veľmi dôležité, aby si neminul. Lebo táto téma je veľmi silná téma. Pre mňa osobne je to veľmi silná téma, lebo ľudia v tejto dobe chcú počuť témy o požehnaní, ako Boh ich požehná, a táto téma má silu. To s tebou buď zatrasie sebou, aby s teba niečo upadlo, to viem na 100%. Alebo dneska nebudeš spať, a možno za tých 4 dní, alebo koľko máte tú konferenciu, niečo sa s tebou musí diať. Ja verím tomu, že Boh neposlal syna na tento svet len tak, veď my sme si žili tak, ako my chceme, ale on mal zámer. Amen. Ja sa pomôžem, bez Ducha Svätého. Chválim ťa, drahý oči. Abba, lebo si dobrý Otec, ktorý nás miluje, Bože. Ty si nám dobre ukázal, že si dal svojho jednorodeného syna, ktorý som miloval, Pán, kvôli nám. Oči, ďakujem Ti, Pane, že z milosti Božej tu stojí. A tak vyznávam pred celým Duchovným svetom i pred mojimi bratmi a sestrami, že ťa potrebujem, Duchu Svätý. Že bez Teba nie som nič, len nádoba, ktorá je závislá na Tebe. Prosím, prevezmi nadvládu dnes nad mojim zmýšľaním a celou mojou bytosťou. Nech som dnes kanálom pre Teba, Páne. Nech Tvoje slovo, ktoré je živé, mocné, Páne, a prenikajúce do každej oblasti, nech si prerazí cestu v našom živote, Páne. Do mysle, do duše, do ducha, Páne, až do kosti, Páne. Nech naše DNA vie, kto si Ty, Bože. Tak ako vždy to robím, Páne, dnes vysoko pozriem pravdy Tvojho slova, vysoko nad našimi životami. A činíme ho autoritou. Skláňame sa pred Tvojim slovom a dávame Ti priestor a miesto, aby si konal mocne, Duchu Svätý. Ty skúmaš vnútro. Ty poznáš každého na tomto mieste. Ty vieš. Prosím, konaj mocne, Bože. Že keď vidíme moc v tomto mieste, náš život je obnovený, Páne. Nech vidíme Tvoju slávu, Bože. Oče, v mene Ježiša, prosím. Nech sa deje Tvoja vôľa. Tak ako v nebi, nech sa deje dnes na tomto mieste. Počas tých 4 dní nech Tvoje kráľovstvo sa šíri. Halleluja. Nech ľud vidí z temnoty, Bože. Nech v ústach a v srdci vyteká voda, Páne. Živá voda, Bože, ktorá sa stretne s horkými vodami a tie horké vody sa uzdravia. Toto žena skrze moc mena Ježiš. A všetci povieme Amen. Halleluja. Sláva Bohu. Môžeš si sadnúť, Maria, díky. Takže je úžasná téma a ja hovorím, že keby sme videli trošku duchovnými očami, tak má to obrovskú sílu. Téma svátosť je niečo, čo na tejto zemi samotný Satan nechce počuť ani jeden démon. Temnota nemá rád, keď sa vyslovuje svátosť a ozvaš svátosť nie z hlavy, z úst, ale z ducha. Amen. Ani nie z duše, z pocitov, nejak z emócií, že budeme nadchnutí a budeme tu plakať a budeme robiť hociaké veci, ale keď vidíme do reality a stretneme sa s realitou, s temnotou,
Viete, to má obrovskú silu. Ja som dal raz jednu takú otázku v cirkvi v Poprade a ja som povedal, kto je tu a miluje hriech, nech zdvihne ruku. Viete, čo sa stalo? Ani jeden nezdvihol ruku. Hádajte, kto zdvihol ruku? Ja som sám zdvihol ruku. Povedal som, keby som nepovedal pravdu, tak prečo potom hrešíme? A viete, tu je tá realita, skutočnosť, poznať pravdu, to znamená vidieť do zrkadla a priznať sa. Tu je začiatok tej úrovni, že človek sa oddeluje od tmy a prichádza do svetla. Amen. Pokiaľ človek toto nerobí a vo vnútri sa nie tento stav, tak potom je to len duševnosť. A duševnosť nedoniesie úžitok, práve naopak, skôr to zmiešaná duševnosť, duchovnosť prináša skázu a mnoho, poviem to tak až do takej úrovni, že to prináša ako keby taký zásek, také ochromenie, že človek už len telom je tu, ale duchom je veľmi ďaleko. Takže svátosť má obrovskú silu a táto téma je veľmi silná a ja som keď hľadal tieto dni, tak vo mne sa niečo dialo. Veď ja minulé týždeň som išiel do Nemecka, som bol tam v piatok, sobotu, nedelu a v pondelok som sa vrátil a dneska som tu. Ale viete, keď som sa vrátil, tak som hľadal, ešte predtým som niečo hľadal ohľadom svátosti a viete, za tých 18 rokov alebo 19 rokov v Pánovi, čo som, tak videl som ľudí, ktorí sa robili, že sú svatí, ale potom po niekoľkých rokov nič sa tam nestalo. Už ani ich nevidím, možno sú ďaleko kilometre, nevidím ich. Ale nezaneveril som srdce nad nimi, stále sa modlím za nimi. Ale ja dneska chcem vám trošku ukázať, možno celé 4 dní budem súdiť o tomto, ako vstúpiť do svatosti. Amen. Ako kráčať do svatosti. A verím tomu, že Duch Svätý to bude konať. Možno dneska to celé nedodám, zajtra dodám, budem pokračovať, a takto budem pokračovať tieto 4 dní. Súhlasíte so mnou? Amen. Tak spýtam sa vás teraz a prosím vás, buďte úprimní, sami voči sebe, voči Bohu. Kto je tu a chce byť svätý? Zvihni ruku, povedz amen. Amen. Nás sa dá ešte radšej viacej, ste tu, nie? Kto je tu a chce byť svätý? Amen. To bude bardzo. Viete, to má silu. Keď chceš byť svätý, tak vieš, čo sa stane? Vstúpime do vojny. Bez toho sa nedá. Amen. Viete, ja si viem predstaviť, v duchovnej oblasti raz som kázal, v nejakej cirkvi som kázal, a Duch Svätý niečo zjavil, keď Ježiš mal prísť na zem, tak celé peklo sa traslo. Lebo od pádu Adama prišiel hriech na svet, tak temnota vládla. To znamená, oni v duchovnej oblasti vedeli, kto má prísť. Takže robili všetko preto, aby zabili toho, kto sa má narodiť. Prečo? Lebo jedno svetlo má sílu, nádej pre mnohých, ktorí sú v tme. Amen. Takže, viete, keby sme videli, poviem to tak telesne, aby sme tomu pochopili, lebo neviem, v akej úrovni všetci ste, ale poviem aj tak. Pôjdem do takej úrovni. Poďme sa pozrieť reality do skutočnosti. Čo by si spravil ako otec, ako matka, synovi a dcere, keby si videl, že je strápená, že je poviazaná, že je týraná, že je ničená? Čo by si spravil ako otec, ako matka? Čo by si spravil? Všetko. Je tak? A keby sme sa pozreli očami Boha na zem, keď vidí na zem, videl tmu, videl v otroctve, videl v hriechu. Všetci sú skázení, všetci sú zničení, sú zmordovaní, poviazaní. A viete, čo spravil? Hovorí, posielam svojho syna a on ich vyslobodí. A to namiesto toho, aby rodili tmu, budú rodiť svetlo. Budú rodiť slobodu. To znamená svátosť, oddelenosť. A to je veľmi silné, lebo aj pastor, čo začal, tak my sa aj tam stretneme trošku, lebo oddel sa od svojho príbuzdenstva, tak tu je boj. Tu je boj, lebo v temnote má obrovskú sílu a my vieme, že keď Adam a Eva zrešili, tak človek namiesto originál sme duch. Ale keď prišiel hriech na zem, tak stratilo sa to slovo duch. Niekde je napísané, že zomrel, niekde je napísané, že spí a žili sme len duša a telo. Je tak? Žili sme v tejto úrovni, dušu a telo sme žili a viete, čo sa stalo? Prišla úroveň, keď duch bol skriesený. Keď si počul evangelium a evangelium preniklo do tvojho ducha a zobudza do tvojho ducha, staň! Pusti! Staň! To slovo, ktoré má moc skriesiť každú dušu. Slovo preniklo do tvojho ducha, lebo tam bol život a bez slova nemohol poslať nič a všetko, čo poslalo skrze slovo a preto dneska tu kážeme a možno ešte v niektorých z vás zobudzame.
Vstaň! A viete, čo sa stalo? Duch ožil. A tu nastal ten boj. Amen. Stará prirodzenosť, nová prirodzenosť. Chceš byť svatý? Budeš bojovať. S kým? Sám so sebou. Sám so sebou. Ty nemôžeš povedať Satanovi, môžeš to povedať, neviem, či má váhu, ale môžeš dať nejakú démonovi, povedať, mene však sa Satan prepustí, no to mu prepustí. Veď čo on sa smeje, hovorí, čo chceš, pred tým ma chceš vyháňať, a ty sám so mnou si ešte poviazaný. Takže svátosť má sílu, keď človek vstúpi do svátosti, vytlačí temnotu. Takže ty ani nemusíš otvoriť ústa, démoni samotní vychádzajú. Prečo? Lebo to svátosť, to má sílu. To nie je nič zo zeme, to je niečo z neba. To je niečo z Otca. Viete, keď Ježiš bol na zemi, on len prechádzal, démoni sa sami ozývali. Už si nás prišiel predčasne mučiť syn najvyššieho Boha. Viete, to má sílu. A nieraz sa mi to stalo, že keď ani som nepovedal, nešiel do nejakého domu a zrazu démoni sa ozývali. A nemusel som ani povedať nič. Ale počúvajte, sem to má v takej úrovni a má sem dostať do tej úrovni. Poď si so mnou. Prvá kniha Mojžišova, 25. kapitola. Prvá kniha Mojžišova. Keď to budeš mať, povedz amen. Sledujte čas, lebo potom ja dlho kážem. Amen. Káž, pastor. Kto povedal? Pavol Starsu. A som veľmi rád, že vidím staré tváre. Naozaj to má silu. Keď to máš, povedz amen. Amen. Poďme 25:19. Toto je rodokmeň Abrahamovho syna Izáka. To ja som sa trošku pasol, trošku vieš, vpredu som. Abraham splodil Izáka, Izák mal 40 rokov, keď si vzal ženu Rebeku, dceru Aramejca Betuela, padan Aramu, sestru Aramejca Labana. Izák sa modlil k Hospodinovi za svoju ženu, pretože bola povedzenou neplodná. Takže čo robil Izák? Modlil sa. Je tak? Takže keď niekto je tu, ženy, ktorý nemôže byť plodný, modlite sa a Boh vás vypočuje. Amen. Teda dobre počúvaj. Izák sa modlil za svoju ženu, pretože bola neplodná, Hospodin ho vypočul a jeho žena Rebeka počala. Keď sa však synovia zrážali v jej živote, povedala, ako je tomu tak, na čo som v tomto stave? A šla sa spýtať Hospodina. Koho sa išla spýtať? Hospodina. A Hospodin im odpovedal, 2 národy sú v tvojom živote a 2 kmene sa rozlietla z tvojho vnútra. Jeden kmeň prevládne druhý a starší bude slúžiť mladšiemu. Tu sa zastaví. Tu sa zastaví. Viete, toto je proroctvo pre nás. Amen, amen. Možno nie sa to stalo niekde v tele, ale pre nás je to v duchu. Halleluja. 2 národy sú v svojom vnútri. A viete, tu sa mi niečo zastavuje, môj mozog sa zastavuje, lebo v starom zákone bolo to, že mladší má slúžiť staršiemu. Ale Boh hovorí niečo celkom opak. On hovorí, jeden kmeň prevládne druhý a starší bude slúžiť mladšiemu. A tu je ten Boh, ten kľúč toho všetkého, že viete čo? Že Boh to povedal. Že to nepovedal človek, že to povedal Boh. A povedal, starší bude slúžiť mladšiemu, tak keby je proti tomu zákonu, ktorý mali, lebo vtedy bolo tak, že mladší musel obsluhovať staršieho. A on tu poslal slovo. A teraz počúvajte, kde poslal. Vo vnútri do lona. A počúvajte, to slovo, čo sa tam deje, to je sila. Keď sa jej naplnil čas, aby porodila, hľa, dvojčatá boli v jej živote. Prvý, ktorý vyšiel, bol ryšavý a celý bol ako kožu chlpatý i pomenal ho Ezau. Potom vyšiel jeho brat a rukou sa pevne držal Ezaove pety i pomenovali ho Jakobom. Tu sa zastaví. Pozrite sa, slovo bolo poslané. A už, to neviem teraz pochopiť, naozaj, neviem teraz pochopiť, ale to, čo sa tam dialo, nech si predstaviť dvojčatá v lone, Ezau chce ísť prvý, ale Jakob ho drží nohu. A ťaha, chce ísť prvý. Ale počkajte, veď maličký, ktorý je v lone, ešte ani nevie, čo to je A, B, C. Čo sa tam deje vo vnútri? Čo sa tam vlastne deje? Lebo slovo bolo poslané,
Boh sa už chcel byť prvý, lebo v duchovnej oblasti, keby sa narodil prvý, ako keby v tele, by bol on ten požehnaný. Takže už vo vnútri nastalo boj. A my vidíme, že tí dvojčatá, tá príbuznosť, že ty si teraz túžieš starej prirodzenosti a novej prirodzenosti. A vždy, keď nová prirodzenosť chce postať, tak ty, keď tá stará prirodzenosť chce postať v hádke, búrke alebo v boji, tak tá nová prirodzenosť musí utáhať dole. Hallelujah. Viete, tu sú dve úrovne, kde je napísané, že starší musí slúžiť mladšiemu. A bohužiaľ, nevidím to tak. Málo kde vidím ten úroveň, že je to tak, ako má byť. Viete, teraz čomu dávame prednosť? Má slúžiť tá prirodzenosť novej? Áno, lebo tak je to už dané. Viete, tá síla tej svetosti je v tvojom duchu. Je to tvoj duchovný život. To je tvoja duchovná bytosť. Tá je schopná poľať celé nebo. Tvoja duchovná bytosť, tvoj duchovný človek, keď povstane, tak tam je tá síla. Lebo jeho duch prebýva v tvojom duchu. A my keď toto nevidíme vo vnútri v duchu, tak potom strácame, počúvajte sem, človek namiesto viery prichádza do nevery, do pochyby. To má obrovský zhľad, alebo poviem ako keby taký, neviem to povedať presne slovami, ale to má ako keby človek môže minúť, ale zároveň získať. Lebo keď tieto oblasti nevidíme, tak potom sme ako keby... Dobre, poviem tak zľahka. Keď čítame ďalej, vyrástli, už má 40 rokov a vidíme, že Jakob bol doma a varil šošovicu. Je tak? A Ezau išiel na pole. Chytiť niečo. Bol polovník, čo to bolo? No také niečo, nie? A prichádza domov z poľa a nechytil nič, bol hladný. A jeho brat tam varí šošovicu. Ochranu šošovice. Gujemaš. Varí. A on hovorí, rýchlo, daj mi. Bez tak som už aj, ako keby vrtvý. On hovorí, dobre, dám ti, daj mi svoje prvorodenstvo. Viete, keby som vošiel do ducha, teraz není čas ísť tam, lebo rozoberať to, lebo by som tam dal aj samotného Judáša. Viete, zapredal svoje prvorodenstvo za misku šošovice. A bohužiaľ, naša stará prirodzenosť je taká. Lebo pretože v duchu nevidíme tú úroveň, nie sme v duchu silní a pretože nežijeme ten oddelený život, zrak nemáme otvorené, uši nemáme, nevzpoznávame svoju identitu, tak sme schopní za niečo predať svoje prvorodenstvo. A v duchovnej oblasti, keby sme išli do tela, tak diabol ponúkne všetko preto, len aby ty si zapredal svoj život. Za niečo, čo je pomenuteľné, za niečo, čo nie je trvácne. Toto presne diabol chce, aby my sme nežili tento život, lebo on, počúvajte sem, on, samotný Satan ponúkal Ježišovi všetko bohatstvo, všetko krásne, to, čo je vo svete. A on hovorí, lebo mi bola dána, toto som dostal, to nebolo, on ukradol Adamovi a Eve. My vieme. Takže on ponúkal stvoriteľovi, čo jemu patrilo, on jemu ponúkal. Chápete tomu? A aj teraz on ti ponúkne niečo, len aby si sa sklonil. Ty možno takto sa neskloníš, že pôjdeš na tvoje návrhu, vnútri to rozsúdí. Už si tam. V duchovnej oblasti nevíš očami, ale tam sú to už poviazané. Vo vnútri niečo. A viete, v oblastiach, dám si dobre, naradíš, že to radši. Ja chcem byť slobodný, môže byť slobodný, nie? Amen. Tak jestli mám ženu, deti. Takže vidíme v tejto oblasti, že tu je nová prírodzenosť, stará prírodzenosť, ale my musíme prísť do tejto úrovni, ako bol Jakob. Možno bol dotieravý a aj tak dosiahol všetko svoje. Je tak? Bol nedobytný, aj tak dosiahol svoje. To znamená, my potom môžeme ísť do tej úrovni, neviem či dneska, ale až do takej úrovni vošiel, že keď mal už prejsť ten Jordán, tak tú vodu, tak bal sa Ezaua a prišiel tam tiež boj. A Jakob
bojoval s Bohom. A Boh mu hovorí, pust ma. On hovorí, nepustím ťa, pokiaľ mi nepožehnáš. Viete, čo to znamená požehnať? Oddeliť. Niekto povie, požehnanie, to si myslí, že sú materiálne veci. Požehnanie je to niečo najprv z Boha. To vychádza do ducha. Amen. Z ducha do duše a z tela von. To nie je také, my sme, niekedy máme až také blúdne tie kázania poslané na tieto veci, že Boh ťa požehná, Boh ti dá. Tak o čom vlastne Bohu ide? Kvôli tomu poslal syna, aby my sme si tu žili? Svadný život budeš trpieť. Ja nečítam v Božom slove nikde, že oni sú užívali. Tak. Pretože žili svätý život, trpeli. Amen. Tak je. To je originál. Kto chce žiť svätý život, ty môže sa nikoho. Realita. Toto je skutočnosť. To znamená, chceš žiť svätý život, tak temnota proti tebe bude bojovať. Tak. To nejde v súlade so svetom. Ty nejdeš prúdom vody, svet ide prúdom dole a keď ideš svätý život, tak ty ideš do prúdu hore. Padluješ. Vieš, čo to je základ? Vieš si predstaviť, že si na lodi a ten prúd ide dole a ty máš ísť hore? To je tlak. To už nemôžeme mať kázania, len natchnúť dušu, pocity, emóciu. Tu je naozaj musíš pohnúť človekom. Aby človek pošlo do tej úrovni. Aby sa mu otvoril zrak, to budem slúžiť nejaký deň. Aby pošlo do tej úrovni a videl veci, ktoré ešte nikdy nevidel. Viete, prečo sme oklamaní? Lebo nepoznáme správnu hodnotu, čo Boh nám dal vo svojom synovi. Keby sme videli v tejto oblasti, tak my žijeme svätý život, lebo svätý život mi donáša moc. Amen. A keď my túto nevidíme, tak sme oklamaní. Sme oklamaní, preto v tejto úrovni starší musí slúžiť mladšiemu. A to je tá úroveň tej zlomenosti, keď ti človek je oddelený na základe Božieho slova, na základe ducha, na základe vzťahov s Duchom Svätým, vie rozpoznávať tú úroveň a on sa oddeluje pre svätý život, tak vtedy duša, starobylosť musí byť poslušná. Viete, čítali ste v Božom slove, že Dávid hovorí, duša, prečo sa zmietaš vo mne? Čítali ste to? Amen, amen. Komu to hovorí? Sám sebe. Prečo sa zmietaš vo mne? Ešte budeš chváliť Hospodina. Utíš sa, duša moja. Komu to hovorí? Sám sebe. On nedáva dáv nejaký dáv. Hej, sám sebe. Prečo? Lebo z ducha videl do svojej duše. Videl, ako duša, ako nebesú, na starobylosť bojuje, hociaké myšlenky, bo v duši sa nachádza boj, aby sa pocití, že tam je ten boj. A on videl ten stav a hovorí, hej, ty mne máš slúžiť. Čít? Utíš sa. A my takto jednáme na základe pocitov, emóciou, lebo to cítime, vnímame, tak teraz mu dáme. A teraz pastor, vnímam to tak, aby som ťa poženal. Vnímaš? Alebo vieš? Viete, sú veci, ktoré musíme robiť naozaj duchovne. Amen. Lebo toto nemá ovoci, nemá to silu. Žiadnu moc. Takže preto hovorím, že vo vnútri, keď Dávid do toho hovorí, keď číta žalmy, tak ty sa stretneš s tým. Dávid hovorí, počúvajte, čo hovorí. Hovorí, moje kosti sú hnisavé. V bolestiach, trápený som. Ale on má kráľovstvo, má na sebe rúcho, má snúšky snov. O čom vlastne hovoril vlastne? O čom vlastne hovoril? Kedy on bol vo väzení? Dávid, kde? Kedy? On videl stav svojej duše. Z duchovného pohľadu videl do duše. Zhrbený som. Reve pre nepokoj svojho srdca. Kto? Jeho duch. Jeho duch hovorí do svojej duše, do svojej skázenosti. A toto je to oddelenosť. Pokiaľ takto církev nepôjde v tejto úrovni, tak my nikdy neuvidíme tú moc Božiu a nikdy nebudeme svetlom pre ľudí Boha. Tak. Veď ja to má... Nepôjdem tam, bo to je silné. Takže je tu boj. Poďme sa pozrieť, aby sme mali oči otvorené. Rímanom 7. kapitola. Kto ma chápe? Amen. Kto ďalej chápe? No, zvíte, kto ma chápe? Amen. Dobre, kto ma nechápe? Tak. Ty si chcel zvyknúť z roku, keď neho chápe. Dobre.
Dobre, 7, 14, môžem? A tak počuť tu hovorí Apoštol Pavol. Lebo vieme, že zákon je duchovný, ale ja som telesný predaný hriechu. Vidíte, prečo nemôže byť svätý? On hovorí, vieme, že zákon je duchovný, ale ja som telesný predaný hriechu. Tak počúvaj. Veď čo konám, tomu nerozumiem, lebo nie to robím, čo chcem, ale konám to, čo nenávidím. Počúvajte sa? Robí to, čo nechce. To, čo nenávidia, robí. Koľkokrát z vás ste povedali, už nebudem fajčiť. Mám biele sviatky. Ale aj tak si to robí. Prečo? Nemáš silu na hriechu. Aj keď povieš svoje vlastné rozhodnutie, aj tak nemáš silu. Lebo nevidíš vo vnútri seba, čo sa tam deje. Vo vnútri. Nie je tá sila, počúvajte, tá sila, kde je skrytá? V tvojom duchu. V tej novej prirodzenosti, tam, kde prebýva Boh. A vždy, keď tvoja nová prirodzenosť povstáva vo svetlosti podľa pravdy, vtedy Boh dáva pomazanie. A pomazanie nie je na to, aby ľudia len kričali, tlieskali a padali, ale pomazanie je na to uschopnenie, aby si vyšiel z hriechu. To je zmocnenie. To je sila, aby hriech na tebu nemal moc. A niekto si myslí, počúvajte sem, niekto si myslí, že toto je pomazanie a v tomto musíme ísť trošku napredovať. Môžeme trošku ísť dopredu. Že niekto si myslí, že dáme ruky, zapne si to, úžasná prítomnosť, ale nie domov, zase nadáva pekný a zase fajčí. Spýtal sa, toto je Božia prítomnosť? Čo vlastne je vlastne Božia prítomnosť? Aký má zámer Božia prítomnosť? Zajtra ho tomu budem slúžiť. Čo to je vlastne? Realita, skutočnosť. Že to je o tom, že niekto sa zatrasie a padne? Tak ja neverím tomu. Ja tomu neverím. Lebo realita, skutočnosť, keby sme rozpoznali túto ľudia, ako Apoštol Pavol, lebo vieme, že zákon je duchný, ale ja som telesný predaný hriechu, veď to, čo konám, tomu nerozumiem, lebo nie to robím, ale čo chcem, ale konám to, čo nenávidím. A keď konám, čo nechcem, priznávam zákon, že je dobrý. A teraz počúvaj, povedz som to. A tak, a tak, už nie ja robím, ale hriech. Daj si ruku tu, ktorý prebýva vo mne. Počul si, čo si povedal teraz? Kto z nás takto hovorí? No ale buďme úprimní. Kto z nás takto hovorí? Nie ja to robím, ale ktorý bude o mne. Viete, čo hovoríme? My som nenasúbieš, no? Pokiaľ toto nevidíme, tak nikdy nerozpoznáme svátosť, čo je naozaj svátosť, realita. V duchovnej oblasti, keď ma chápete. Ideme ďalej. A tak už nie ja robím, ale hriech, ktorý pri ľudí. Ešte tu sa zastavím, lebo trošku som preskočil. Takže zákon na čo bol daný? Nebol zákon na bol daný, aby nás odsúdil. Zákon je daný na to, aby vyjavil nás skazenosť. Aby prišlo poznanie hriechu. Takže zákon je potrebný, áno! Zákon je potrebný do tej doby, pokiaľ nespoznáš milosť vo vnútri. Tak. Bez toho, sú aj iné cirkvi, ktorí dodržiavajú sobotu. Viete o tom, že dodržiavajú sobotu? Aj sa so mnou hádali niektorí až do krvi, viacej Božích slov vedia na spamäť ako ja. Ale keď som sa spýtal, a jedol si bravčové? Anđelo kaže, ne služala drugov, tađalo. Končke. Viete, nikto z nás zákon nemôže naplniť. To naplnil Kristus. Ale zákon bol poslaný kvôli tomu, aby sa nám otvorili oči, aby sme videli stav našho vnútra. Keď Boh dával 10 Božích prikázaní, nekvôli tomu, aby ty si nejak dodržal, ale aby si videl stav svojho vnútra, aký si nepokradneš, aby si videl, aby vo vnútri videl, to som ja, presne toto Boh chcel, celý čas na tom zákone, len si nič nechcem
neodvážen si uvedomí svoje hriech a svoju biedu. Inakže my všetci nemáme silu. Zákon nás dovedie k tomu, tejto úrovne, to prečítam celé, poďme. Viem totiž, že vo mne, to je v mojom tele, neprebýva dobre, lebo voľu dobrému mám, ale nemám síly, aby som to vykonal. Takže, čo má? Voľu dobrému mám, ale nemám síly, aby som to vykonal. Ešte raz, ale že vyučí na to nás. Viem totiž, že vo mne, to je v mojom tele, neprebýva dobre. No, teraz poďme do reality. Kto z nás takto vidí v sebe? Vidíte tá úroveň? No chceme žiť svätý život. No pokiaľ to nevidíme dovnútra, tak jak? Počúvajte, diabol, čo zamotá hlavu mnohým ľuďom. Sedíš tu a vo vnútri čaruješ. Na iných hľadaš chybu. Možno sedíš tu, presne ako na návles. Ja nečítam Božie slovo na to, aby sme vymerali niekoho, ale on by ma meral mňa. Za môjho vnútra. Takže ja za teba zodpovedný nie som, ako máš žiť. Ja som zodpovedný, aby som ti predal slovo, ale už na teba padá zodpovednosť, aby si žil to, čo som ti predal. Amen. Takže keď prídeme k súdom stolicov, tak ty sa budeš rozhodnúť sám za seba, lebo ty si sa rozhodol. Je tak? Takže vidíme túto úroveň, vidíme Ezava a Jakoba a vidíme, že Jakob došiel do tej úrovni, že povedal, pokiaľ mi nepožehnáš, nepustím ťa, a keď ho požehnal, tak a mu vytlbol a počúvate, a povedal mu, už sa nebudeš volať Jakob, ale budeš sa volať Izrael. Takže čo sa stane, že sa už nebude volať Mirko, ale bude sa volať Svätý. Keď Boh sa stretneš a príde to lámanie vo vnútri, tvoje meno sa mení. Amen. A nielen ty, ľudia ťa budú volať inakšie. Jovča Čečiel. Na ňo naozaj je to svetlo. A nemusíš ani ústa otvoriť. Lebo v duchu žiješ to. A viete, je problém. Spýtam sa, Peter prechádzal a jeho tieň uzdravoval, pozrite tento tieň. Uzdravoval, keby som išiel skáďal, takže tento tieň na všetkých dvoch. Všetci boli zdraví. Prečo sa to stalo? Čo? Aký je rozdiel medzi Petrom a medzi nami? Má to istého ducha, ktorý ty a ja? Bol skreslil duch, tak ako ty a ja? Áno. Ale prečo sa to nedeje? Lebo oddeluje sa svátosť. Má silu. To znamená, keby sme žili v tejto úrovni, tak deje sa to, čo Boh chce. Ale viete? Prebudená církev nie je, že zhromaždenie plné ľudí. To keby som povedal v Poprade, že všetci chodia tak 350 ľudí. A teraz poviem, hej, to je veľké prebudenie. Čačes. Naozaj. Ty vidíš prebudenie na základe očí, čo vidíš? A čo sa deje vo vnútri? Lebo to prebudenie, keď je v tebe, keď je vo mne, keď je v ňom, prídeš k iným, prebudíš iného. Ale nie tak. Teraz ma pochop. Lebo ja dobre čítam, aby sme pochopili to. Vieme totiž, že vo mne to je z mojom tele nepríbava dobre, lebo to voľu dobre mu mám, ale nemám si, aby som to vykonal. Nečiním totiž dobre, čo chcem, ale robím zlé, čo nechcem. No a ešte raz sa spýtam, kto je tu a chce žiť svätý život? Amen. Takže, stretol si sa s týmto? Že chceš robiť dobre a robiť zlé? Amen. Aleluja. Keď takto je a ty sa priznávaš k tomu, tak potom si na dobrej ceste. To znamená, vidíš tá svojho vnútra. Lebo to ti nezaručuje, že ty máš 15 rokov poznanie a v hlave máš Božieho slova plno a tvoje srdce je tvrdé. To ti nezaručuje spasenie. Viete, niekto hovorí, príjmem Krista a som spasený. Je to časť.
Poviem príklad, človek vonku spraví veľmi mnoho zlého, dneska príde tu, príjme Krista, je spasený. Zomrie večer, nikdy do neba. Amen. Áno. A čo taký človek, ktorý prijal Krista a už je 10 rokov a nemení sa? Amen, amen. Kvôli čomu mám byť svätý? Aby ja som bol niekým? Nie. Aby som bol svetlom pre ďalších. Nič iné. Tu nie je o to, že teraz nesme ako ty, že prišiel to ten, ďakujem ti, Pane, že nie som ako ten, ďakujem 10 do všetkého do. A prišiel ten publika a bil sa ním hlavne, Pane, odpusť mi hriešného. Vieš, bude to vyšiel ospravedlnenie. Ten alebo ten. Takže Boh nevidí na to, ako je náš návonok, a čo sa deje vo vnútri. Takže celý čas, kedy Pán poslal svojho ducha do tvojho vnútra, si v procese spasenia, to znamená v oddelenosti. A Petra, pretože prechádzal, oni zanechali všetko. Všetko. Žili pre Pána. Preto možno Pavol hovorí, lepšie by bolo, keby ste nikto nemali ženy. Teraz ja s tým nesúhlasím, lebo ja chcem mať ženu, ja som vďačný, ale on to myslel vážne. Aby nám nebola nejaká brzda. Sledujte čas. Ale keď robím, čo nechcem, nie ja to robím, ale hriech, ktorý príde vo mne. Pre mňa, ktorý chcem konať dobre, nenachádzam teda zákon, že zlé je pri mne. Povedz mu teraz. Daj ruku tu si daj. Povedz, podľa vnútorného človeka s radosťou súhlasím Božím zákonom. To znamená, podľa vnútorného človeka s radosťou súhlasíš. Tvoj duch znovu zrodení s radosťou súhlasí. A teraz počúvaj. Ale vo svojich údoch vidím iný zákon, ktorý bojuje proti zákonu mojej mysle a zotročuje ma zákonom hriechu, čo je v mojich údoch. Ako on tu vysvetlí? Poď, Marian, lebo ty máš tričko biele, poď sem. Aj keď si mu navenil. Keď aj práve za tu, nastúkaj tu sa do kavahy. Tu, a varka. I pomazíme. Takže, toto som ja. Tieto tri oblasti som ja. Duch, čistota, duša, špina, a aj telo. Ti sú ma rukali. Tak ako je duša, potom aj telo. Keď je oko čisté, celé telo je plné svetla. Keď je oko skazé, celé telo je plné tmy. Z duše vychádza tá tma. Takže duša je skazená. Duch je čistý. Takže stádiaľ musí prísť ten zrak do duše. Inými slovami, ja pozerám na stav svojej duše. S duchovnými očami. Ja pozerám do seba. Teraz nemám čas pozerať na iného. Ja do seba pozerám. Chápite, karské? Médica prevádne, koľko som pulsom. Podľa vnútorného človeka súhlasím s Božím zákonom, ale vo svojich údoch vidím iný zákon, ktorý bojuje proti zákonu mojej mysle a zotročuje ma zákonu hriechu, čo je v mojich údoch. To znamená, s duchovným, podľa vnútorného človeka súhlasí s Božím zákonom a on vidí do duše, do mysle. Tvoj duch vidí do tohto stavu. A takto by malo byť kresťanstvo. Oddelenosť takto, že tvoj duch vidí do stavu tvojej duše. Amen. Pokiaľ toto není, potom ten boj nikdy nepríde. A viete, čo prichádza? Boj! Duch proti telu a telo proti duchu. Môžete skladnúť. Duša, duch. Nie to dostane telo. Nie. Dobre. Ideme ďalej. A teraz ona hovorí, biedný ja človek. Kto ma vytrhne z tohto tela smrti? Kto je tu a chce žiť svätý život? Amen. Tak, kde vás jedného stojí? Tu mám na kameru. Kto je tu a chce žiť svätý život? Prosím vás, reagujte. Ja doma, keď slúžim, všetci musíme reagovať. Naozaj. Ja som tu prišiel, unavený som, nespal som 3 hodiny a kvôli tomu aj hľadal som Pána, aby som niečo doniesol. A keď vidíš, že ja ostaní, to aj v duchu, to má silu. Amen. Tak. A dneska môže minúť toto. Vieš niekedy, prečo z rodina nevychádza choroba? Lebo ty nežiješ ten oddilený život.
Stačí, keď žije súdený život a do choroba odíde. Prekáne odíde, všetko. Amen. Takže biedný a človek doma vytrnie z tohto tela smrti. Toto je stav, kedy my sme mali vidieť do svojej úrovni. Ja verím tomu, že Jákob ťahal nohou telo, ako keby ťahal telo dole. Lebo Ezau chcel ísť prvý. A my vieme, že Ezau nehľadal veci Božie. On hľadal telesné. On chcel byť bojovník, on chcel byť taký. A my vieme, takisto, teraz je tu boj. Telo chce toto, tu chce iné niečo. Je tak? Poviem príklad, duch chce na modlitby. Príklad, piatok modlitby sú a chce o 5. alebo o 3. modlitby. Duch chce tu a teraz volá ti niekto, nejaký šéf, dám ti 200 libry, poď sem. Veď jednu skriňu som rozoberieš dole. No teraz tu je boj vo vnútri. 200 libry, všetci no, modlitby. Vieš, čo spravíš? Pôjdeš tam, kde sú 200 libry. Lebo tvoj duch nie je silný. Nie, tvoja stará bytosť nie je poslušná. Keby tvoj duch bol silný, tak by si povedal tvojej duši šššt. Tak. A možno by si prišiel do zboru a brat prišiel k tebe, nemôžem, týchto 300 eur som zrovna a dávam tebe. Namiesto 200 by si získal 300. Halleluja. Alebo keby si prišiel ešte tu a tu sa by povedal, tých 200, čo máš, daj ti. Vidíš? To sú veci, ktoré my musíme rozpoznať vo vnútri v nás. Budem čítať ďalej. Biedný a človek, ktorý má vytržený z toho tela smrti. Ale vďaka Bohu skrze Ježiša Krista našho Pána, tak ja teda tým istým svojou myslou slúžim zákonu Božiemu, ale telom však zákonu hriechu. Prečo telom však zákonu hriechu? Dokiaľ budeš na tejto zemi, telo podlieha. Ale pretože tvoj duch je silný, tak ako Ježiš povedal, bdejte so mnou a so mnou. Sice telo je slabé, ale duch je silný. Tak. Bdejte so mnou a so mnou. On vedel, že telo je slabé, ale duch je silný. Amen. To znamená, prečo dávam na ducha? Lebo tam je tá síla. Ešte raz, keby Ježiš nebol naplnený Duchom Svätým, nikdy by nevyhral tento boj s diablom. To bolo to zmocnenie, tá síla z ducha na ňom. To zmocnenie a duch Svätý ho viedol na púšti, aby sa nám pokúšal. Vtedy bol silný. On vyšiel, počúvaj, plný ducha, ale vyšiel plný moci. Halleluja. Není on poslaný do nás ako rádca, ako prímúca, ako pomocník, ako utišiteľ? Mám také maličný dali pastorist. Dobre, poď 1. Korinským 9. kapitola. 1. Korinským. Ja veľa čítam. Či neviete, že tí, čo bežia na závodisku, bežia síce všetci, ale iba jeden cenu dostáva? Tak bežte, aby ste ju dosiahli. A každý, kto závodí, združuje sa všetkého, oni preto by dosiahli porušiteľný venec, my však neporušiteľný. Preto ja tak bežím, nie ako na neisto, tak zápasím. Čo by apoštol Pavol? Zápasí. S kým? Beží a zápasí. Má cieľ pred očami. Beží pre veniec, pre neporušiteľný veniec, nie pre porušiteľný. A toto je ten stav, kedy človek nemôže žiť svätý život, lebo nerozpoznáva hodnotu. Amen. Človek, ktorý zomrie, už nemá šancu sa vrátiť naspäť. Jeho život mu ukazuje, svedčí o tom, kde má ísť. Takže každé rozhodnutie, ktoré sa rozhodneme žiť na tejto zemi, nám určuje našu budúcnosť na večnosť. Buď v radosti, v pokoji, alebo v trápení a v mukách. To tu není hra. To tu naozaj není hra. Toto je ohľadom života a smrti. A potom, počúvajte sem, bežia všetci a naozaj bežia všetci. Tak poviem trošku tak, odbočím trošku. Viete si predstaviť, že teraz bežíš, máš vedro a chceš zachytiť vietor. A kto viacej chytí, ten bude na väčšej úrovni.
Presne takto opisuje Božie slovo ohľadom márnosti. Že márnosť je ako keby márnosť má silu ničiť ľudí. Až tak. A keby sme vedeli, všetci nikde idú. Ako keby všetci bežia, ale vždy len o to, čo sa pominie. To nie je trvácne. Ty myslíš, že diabol ti ponúkne znité zemiaky? Alebo ponúkne niečo skázené, on ti dá všetko krásne, pekné, lebo on v duchovnej oblasti vie, že toto dočasne ti ukradne to večné. Zoberie ti to. Takže preto je tu napísané, že bežia všetci jedno, ale jeden zem dostáva. Oni všetci bežia. Ja to prečítam ešte raz. Každý závodne zružuje sa všetko, pretože oni dosiahli pošteľný venec, my však nepošteľní. Preto ja tak bežím nie ako na neisto, tak zápasím nie ako by som vzduch rozrážal. Vidíte? To znamená zápasím nie do vzduchu. A teraz počúvajte, ale ukazujem si telo. A v službe ho potrebujem, aby som sám nebol nehodný, keď iným kážem. Tak s kým zápasí? Sám sebou. Komu dáva rany? Sám sebe dáva rany. To znamená, v duchovnej oblasti je v duchu silný a do duši dáva rany. Do tela dáva rany. Čli! Košetu tady, pekne tá, ty žehne. Puf, rana. Tvoje láska želuje, ty si normálny? Teraz si ukradli peniaze a ty ešte mu žehnáš? Búrana. Ty mu ticho budeš slúžiť mlčnou. Lebo takto bolo napísané. Viete, Jákob ešte nedlho hovorí, vo vnútri ešte ani oči nemá otvorené, ale on už vedel, že on má bez krvi. Keď slovo Božie je povedané, semeno bolo poslané, musí sa to stať. Amen. A viete, prečo sa to nedie? Lebo v duchu nie je sila. Tak. Nie sme duchovní, ale sme duševní. A pokiaľ sme duševní, sme predali riechu. Nemôžeme žiť svätý život. To len môžeme hovoriť myslou, slovami, prázdnymi slovami, ale ako keby to z ducha. Nie rány. Zápasíme, ale nie. Všetci ste videli, jak zápasu zo Spiske, nie? Kde tak? Viete si predstaviť, že ide do ringu a teraz bojovník je tam a on tu ide na prasnú? Viete, aká som rybe? Všetci by sa ho vysmiali, nie? Je tak? Ale keby si videl, jak začal, hneď ho vymkali za mňa. Dáva, buf, buf, buf. Presne na rovne sa, čemes! Ale tak to vyzerá v našom živote. Že my zápasíme, ale sami zo sebou ide do prázdna. Tam raní na ne nič. Necítiš tú ránu. Vieš, čo musíš pocítiť? Ako ty sám seba. Amen. Maj Marafon mikrofón. Zápasy nie ako by som vzduch rozrážal. To znamená, presne toho sa diabol smeje. Že oni bojujú mnohí kresťania do vzduchu. Ani jeden sám seba nechce udriť. Prečo sám seba? Pýcho, ego. To už nie práve bez doslednosti. Príde tebe niekto a povie ti, toto robíš veľmi zle. A teraz? Duch. Máš dať ráno, zápas. Musíš povedať, ďakujem ti, máš pravdu. Modlí sa za mňa, pomodlíš, tu je rána. Amen. Alebo ty mne hovoríš, čo si ty? To sú? Komu si dal rany? Komu vlastne si dal rany? Proti komu vlastne bojuješ? My nebojujeme proti telu, proti krivu, bojujeme proti vlastnosti. Amen. Amen. Aleluja. To už je toľko? Tak čo tu hodinky takto prekrutili ste tu? A dávam času sú. Takže zápasím.
a ukazujem si telo v službe a podrobujem ho, aby som sám nebol nehodný, keď iným kážem. Ešte ideme poďme sa pozrieť ešte do 1. Timotej, 6. kapitola. Keď budeš mať, povedz amen. Poď, Marian, môžeš? Ja to budem pokračovať zajtra. Môžu vašu štarčistu dávať. 1. Timotej, 6. kapitola. Môžem čítať? Poďme od... Mám tu 2 Timotej, aj 2, poďme. 1. Timotej, 6. kapitola. A poďme čítať. Keby sme čítali celé 6. kapitolu, doma si to prečítaj. Ale poďme môžeme od 11. veršu. Alebo 12. Poďme, 11. Ty však, človeče Boží, pred takými vecami utekaj. Snaž sa o spravodlivosť, pobožnosť, vieru, lásku, trpezlivosť a krutkosť. Bojuj dobrý boj viery, dosahuj večný život, do ktorého si bol povolaný pred mnohými svetkami, vyznal si dobré vyznanie pred Bohom, ktorý dáva všetkému život, a pred Kristom Ježišom, ktorý vyznal pred Ponským Pilátom dobré vyznanie. Prikazujem ti, aby si zachoval toto prikázanie nepoškvrnený bez úhony až do zjavenia našho Pána Ježiša Krista, ktorý nám v určenom čase ukáže ten blahoslavený jediný Pánovník, kráľ kráľujúci a Pán pánujúci. On je jediný nesmrteľnosť prelíva v neprístupnom svetle a nikto z ľudí nevedel ani nemôže vidieť jemu čest a večná moc. Takže čo tu hovorí? Bojuj dobrý boj viery. Spýtam sa, s kým máš vlastne bojovať? Viete, svátosť sa nezíska tak. Teraz ide na kolena, chcem byť svätý. Nehovorím. Pred očami Božími, keď Boh vidí na teba, nevidí teba, vidí Krista. Ale keď pred očami vonku, v duchovnej oblasti, kto vlastne si? Poď v tej oblasti, keď prišiel tí bratia z Kéry a chceli vyhnať toho ducha, ktorého káže apoštol Pavel, čo tam povedal? O Ježišovi vieme, Pavla poznáme, alebo nejak tak. Kto si ty? Ešte dostali bitku. To znamená, Boh sa proti niekomu a proti mocnostiam, pokiaľ ty si nezvítaš nad svojim vlastným životom, nemáš právo. Nemáš žiadnu moc. Vyhnať ducha len tak. A keď ty sám nie si vyslobodený, tomu neverím. V duchovnej oblasti všetko je inakšie. Amen. Čo my vtedy hovoríme, toto je najlepšie. Duchovnosti, toto je najlepšie. Keď čítam tu, bojuj dobrý boj vieru, dosahujú večný život. Otázka, vieme, že je svätyňa svätých? Viete, to je svätyňa svätých. To znamená, do tej svätyni kto môžu vojsť len? Svätí. Nič nečistého nevojdu do Božieho kráľovstva. To znamená, bojuj dobrý boj viery a dosahuj večný život. To znamená, bojuj, aby si bol svätý, aby si mal večný život. Keď ty nebojuješ, že dávaš návisť aj prírodnosti, tak ako môžeš svätý život? Amen. V romskom národe, keď je bitka, tak je už je bitka. Čačes. Či na nich orad. Odkedy si prezen? Zabil si sám seba už?
máme meč. A tým je slovo Božie. A koho mám zabiť? Najprv seba. Ok, nemám udarilo. To skladá do poslušnosti. No tu starú prirodzenosť. Tá nepodajnosť. To je rebelstvo. Amen, To amen, je amen. tá pich, ktorá je nás, Amen. ktorá nám bráni prižiť svätý otvorený život pre Pána. Toto nám nebráni, nič iné nám nebráni, len toto. Ty myslíš, že prečo nám dal Otec svojho ducha? Prečo? Lebo on vedel, aký boj budeme mať vo vnútri. On vedel, že bez ducha sa nedá žiť svätý život. Že on je stále s tebou. Aj keby matka a otec by sa ťa zliekli, ja sa ťa ujmem. Bude po vás. Tak ako ja som po svojom otcovi, ja budem po vás. Aby sme boli jedno. Kedy? Keď ste vy nie tu na zemi. Pozri sa. Keby si dal mu priestor, Pane, konaj. Tak on začal konať. Nie. Nie. Slovo ukáže do tvojej duši. Viete, poviem to tak. Slovo Bože je živé, ostré, ako dvosečný ostrý meč, ktorý preniká do mysle, do duše, do ducha, kde ešte ide ďalej, do morku špikov kostí. A čo ešte robí? Je schopné oddeliť. Čo pastor kázal? Oddeliť, rozsudzovať, zmýšľanie. Toto robí slovo. Samotný Boh prejde do tvoje. Ale teraz je na tebe, kde si ho nechal? Ty si ho nechal do duši? Si len plačeš, nič? Alebo prešiel do ducha? Halleluja. A ty prešiel do ducha. A tvoj duch hovorí áno, amen. Síla. A teraz ducha, slovo Božie, pomazanie, lebo duch vidí, že už bedeš vážne, že sa rozhoduješ a povieš na duši, hej, čini ma. Už dosť. Mene Ježiš. Utí sa o mne duša. Už to nebudeš robiť. A vtedy tá moc prichádza. Halleluja. 2. Timotej. Sláva Bohu, ja cítim Ducha Svätého. Amen, amen. Povedz so mnou. Povedz so mnou. 2. Timotej kapitola 16. verš. Povedz so mnou. Každé písmo Každé písmo vdýchnuté od Boha. Čo je každé písmo? Vdýchnuté. Čo je tam? Ruch. Duch. Je vdýchnuté od Boha. Povedz so mnou. Je užitočné učiť, karhať, napravovať a vychovávať ku spravodlivosti, aby bol človek Boží, povedz so mnou, dokonalý, ešte raz, aby bol človek Boží, dokonalý, aký by môže byť? Boží a? Ajajajaj. Kto je tu Boží a dokonalý? Toto hovorí slovo o nás. V tomto slove je vduchnuté od Boha. Je tam život. Je tam síla, dynamizm. Je to samotný Boh. A on ťa nepokará, nenapomína, nevychová vtedy, pokiaľ nebudeš vyučený. Keď si vyučený, až potom to robí. Sláva. Takže dlhoroční kresťania, tu sa netreba baviť medom. Buď bojuje, buď zmerav, alebo džíva. Alebo džíva, hemerav. Čo to znamená, pastor? To miluje svoj život stratilo, to nemiluje svoj život na svete. Zachová ho večný život. Ešte raz. Každé písmo je vyhnuté od Boha, je užitočné učiť, karhať, napravovať, vychovávať. Koho? Kaz? Koho? Teba. Duch, tvoj duch vychováva tvoju dušu. Starší bude slúžiť mladšiemu.
Amen. aby Duch žil. Takže potrebujem toto telo, áno. Potrebujem svoju vojenskú, áno, ale pod vedením Duchu. Pod mocou Ducha. Halleluja. Toto je svätý život. Že Duch riadi dušu aj telo. Chápete ma? Kto ma chápe? No, kto ma chápe? Zodpovedná mu chápe, neviem ma zodpovedná. Niečo mi farizeju, by ste nevideli, nemali by ste riechu, a preto hovorí, že vidíte riechu stále. Viete čo? Za celé kresťanstvo málo kde to vidím. Tento stav, tento proces, táto oddelenosť. Ty nemôžeš byť, že povieš slovo a krásne a budeš plakať, že už si svätý. Nie, to je vo vnútri, ten boj začína vo vnútri. Žiť, chce byť podobný jemu. Budeš Boží. Prečo? Lebo slovo v tebe prebýva. Samotný Boh. O Jákob bez Mária, Jákob bojuje a ty vo vnútri bojuješ. Pane, nepustím ťa, pokiaľ mi nepožehnáš. On zlomí v tebe pýchu. Zlomí všetko. Svoje vnútri, páka na tu sa. Ora baba šana, jeba bol sanda na babu hej. Ješua! On to zlomí vo vnútri, že keď prichádza Božie slovo. Pýtka. Majbe. Je napísané, že Satan je pod nohami církvi. Ale keď je církev nie v duchu, tak není pod nohami. To znamená, ty musí byť v duchu, aby on bol pod nohami. Kto to znamená? To je pýcha. Keď je pod nohami v duchu, vtedy si víťaz. Apoštol Pavel, keď hovoril, to nie je ja, ale milosť, ktorá je vo mne. My poznávame milosť na vtedy, keď sme prijali Krista. My milosť potrebujeme každý deň. Milosť má šírku, hĺbku, dybku, šírku. To nedá sa vysvetliť. Ja potrebujem milosť, aby z mojich úst nevyšlo niečo zlé. Aby bol človek Boží, dokonalý a spôsobný na všetko dobré. No teraz vás skúste toto slovo vymazať. To môžeš zapaliť, ale to slovo už bolo povedané. Amen. Už Boh povedal, 2 národy sú v tvojom živote. A detsko, ktoré ich nevidie, nerozpráva, on sa drží do chce ich prvý. Tá sila. Vieš, ako budeme požehnaní, keď tvoj duch bude ťahať tú starú prítomnosť dole. Čím? Utíš sa. Ty nemáš slovo, ja mám slovo, lebo je napísané, starší bude slúžiť mladšiemu. Kto je mladší? No to je nová prirodzenosť. Kto je starší? Stará prirodzenosť. A tu je boj. Celý život je o tom. Pastor, chcem byť svätý život, chcem žiť svätý život. Celý život budeš mať boj. Apoštol Pavel, v tejto úrovni ako on bol, ani jeden z apoštolov ako on bol. Amen. Vo svojich údoch vidím iný zákon, ktorý bojuje proti vlastne mojej mysli. Nič nevidím dobrého v mojom tele. Chcem robiť dobre, ale robím zle, to čo nechcem, to čo nenávidím. Ale nie to robím ja, ale ten, ktorý je vo mne, on to robí. A dochádza do bodu, biedný som, úbohý biedný som, to ma vydrží, som do skázeného tela smrti. Ale Kristus čaká, konečne v duchu, konečne v duchu. Boh je len podstak niekomu, ten, ktorý sa rozhoduje vo vnútri. Počúvajte sem, medzi vami sú ľudia, ktorí majú postať. Národy čakajú na tvoj život. Máš byť svetlom a diabol ti zakrie. Dá ti dočasné, aby ti ukradol večné. Zastaví v tebe dar. Zastaví v tebe mnoho vecí. Len aby si nešiel tou pravou cestou. Počúvajte sem? Nadýchni sa. A vydýchni. Viete? Ako prichádza moc, že všetci povieme menej Ježiša Krista. A to sú len hlasy nejaké.
ale nie je to z ducha. S ogňom, Duchom Svätým. Ako im povieš, v Newporte, každé kniežastvo, mene Ježiš Kristus a z ducha, to má silu. Amen. Teraz prednedávnom som bol, zavolali ma, poviem to tak, ako s týmto budem končiť, potom budem pokračovať za krásne. Počúvali plnú zvanka. Jedna sestra, ktorá chodí so svojím mužom u mňa v cirkvi, tak moja manželka, jej mama už zomierala a hovorí, chod daj jej výzvu, nech príjme, pokiaľ ešte je čas. A viete, ona nechcela, proti mne bojovala, lebo jej muž, keď ešte žil, tak z mojej rodiny, ako keby môj dedo, tak to boli bratia. A on sám si dal zavolať mňa, keď ešte žil. A on prijal Krista a tak odišiel od Pána. Prijal a na druhý deň odišiel, myslím tak nejak. A jeho žena tak nechcela. Ona zrýta katolička. A aj teraz išla jej dcera, moja manželka hovorí, choď, povedz jej, daj jej výzvu, nech príjme, nech činí pokánie. Že keď už odíde, pôjde k Pánovi. A ona išla a volala naspäť, nechce, ona dala si zavolať farára. Nechce. Ale moje ženi to nedalo. Hovorí, zavolaj naspäť. Na druhý deň zavoláme. Choď mu, polož ruky na ňu a zviaž to kniežaco, tú mocnosť, ktorá jej nechce pustiť jej dušu. A potom sa jej spýtaj. Ona mi položila ruky na ňu, prišli prejavy a ona, keď odobrala ruku, povedala, áno, chcem prijať, zavolajte mu pastora. A teraz počúvajte sa, keď som išiel tam, som robil na slave v úterkách špinavý. Idem tam, ona obrátená,